Ale najpodozrivejšie je, keď politik povie, ale neporušili sme zákon. No tak v tom prípade je najväčšie smysl. Mne prišiel taký, prepáčte, uzavriem tú tému vtipom milým, ale sedí k tejto téme, najmä k tej výhovorke, že je to len kamarátka, že jedna kamarátka volá druhej a hovorí jej, tak si predstav, že ten môj chlap zobral zo spoločnej kasy doma 2000 eur, odišiel z domu a povedal, že ide za kurvami. A tá druhá kamarátka hovorí, no a čo ja s tým? No tak len, či není u teba. A pritom možno išiel len do parlamentu. Keďže jedna vyčítala svojmu priateľovi a hovorila, prosím ťa, prečo si mi nebral včera vôbec telefón? A on hovoril, ale veď som bol na WC, tak tam nebudem brať. 4 mesiace? No tak áno. No. Podľa toho, čo zjedol.